Čaute, zdravím vás u nového iStalku, už pri 6. dieli a dneska sa pozrieme na tému aké zlaté a strieborné mince alebo zliadky kupovať anonymne. Minule sme mali vlastne video o tom, čo nám prináša vlastne zlato a prečo, alebo striebro, prečo by sme ho mali kupovať a prečo aj nie. Má viac menej výhody skôr ako nejaké protiinflačné aktívum, ale viac ako protiinflačné aktívum je veľmi dobre využiteľné v krízových situáciách. A dneska sa pozrieme na tú anonymitu. Aké zliadky by som ja osobne kupoval, alebo aké sú minimálne na výber a koľko, aspoň 26.12.2024, koľko na markete vlastne stoja u Gold4Zorge takéto nejaké zliadky vo Viedni, kde je vlastne najvýhodnejšia skoro cena, kde kupovať zlato alebo zlaté mince alebo zliadky alebo strieborné. Takže poďme sa pozrieť, vlastne 1 unca, len tak k tomu, kto nevie, má vlastne 31,103 gramu. A poďme sa vrhnúť na to, že akú hodnotu má zlato alebo striebro k dňu 26.12.2024. Práve teraz, keď natáčam toto video. Striebro má hodnotu 29 € za uncu celosvetovo. Zlato má 2525 € hodnotu. Tieto všetky údaje viete nájsť na stránke Kitco Gold alebo Silver Live. To vám ten web dám vlastne pod video, aby ste si ho našli, kľudne si ho môžete rozkliknúť a kúknúť aktuálnu cenu zlata alebo striebra, keď vás to zaujíma. Takže poďme sa vrhnúť vlastne, že koľko stoja také mince, ktoré si viete anonymne kúpiť. Takže zlaté mince začneme 1/10 unce, to je cirka 3,1 gramu také zlatej mince, napríklad Philharmonicare alebo Maple Leaf, stojí 275 € momentálne. Štvrtina unce stojí 675 €, 1,5 unce stojí 1325 € a 1 unca stojí už 2600 a viac. Vlastne anonymne môžeme kúpovať 2000 €, takže bohužiaľ už anonymne si nekúpime 1 uncovú mincu, pokiaľ si nekúpime menšie zliadky alebo jednoducho menšie gramáže mince. Ale tie menšie gramáže zase, prečo by sme mali, vlastne výhoda toho, keď si kupujeme menšie mince ako gramážovo, tak tá výhoda je, že v krízových situáciách nemusíme za nejaký, za tovar alebo niečo dať 1-uncovú mincu, ktorá má fakt, že veľkú hodnotu, ale vieme tie mince pekne, máme ich podelené, máme ich viacero, tak vieme vlastne robiť zámenu za ten tovar úplne jednoduchšou formou a nemusíme tú mincu krájať alebo nejako s ňou viacej manipulovať, čo vlastne nedáva žiadny zmysel. Zliadky, ako tie bars, tie zlaté tehly, sú vlastne nacenené momentálne na dnešnú dobu. 5 gramov je 431 € stojí, 10 gramov 847 € a taká 1 unca takej zlatej tehly stojí 2589 €. Ako môžete vidieť, ten rozdiel medzi 1-uncovou zlatou tehlou a zlatou mincou je, že zlatá tehlička je lacnejšia a je to kvôli tomu, že minca má trošku väčšiu hodnotu oproti tehle, lebo je tam započítaná trošku taká nejaká zberateľská hodnota, lebo tie minci je nejaké obmedzené množstvo a tie tehličky sú fakt, že čisto len na investíciu do aby ste sa priblížili čo najviac k cene zlata. Ale akože veľký markantný rozdiel medzi tehličkami a mincami tam zase úplne nie je a je dobré mať aj mince, lebo v čase, keď rastie trh, tak oproti tehlám tie mince naberajú viac na hodnote. Takže odporúčanie skôr by bolo také, že mať aj z toho niečo, aj z toho niečo. Konkrétne je to veľmi ťažko povedať, to závisí od klienta, takže ak by ste chceli niekedy pomôcť, kľudne ma môžete kontaktovať a viem vám poradiť.
Strieborné mince, alebo ja vám poradiť kolegovia, ktorí vlastne pracujú v Goldforzorge a affiliate link nájdete dole, ak by ste ma chceli podporiť, tak si kľudne nejakú takúto mincu cez to môže kúpiť. Žiadna tam prírážka nie je, je to čisto affiliate link, vlastne z toho dostanem nejakú časť asi späť z toho obchodu, čo tam, keď tam u nich kúpite nejakú mincu, ale prírážka nejakých 10-20 eur tam žiadna není. Jak keby ste čisto kupovali normálnu mincu. Len čisto dostanem z toho ohodnotenie, keď pôjdete cez ten link ako peniaze. Takže ak chcete podporiť, tak kľudne takouto cestou. Potom tu máme strieborné mince a tie momentálne stoja za jednu uncu okolo 36 eur. Nejaká taká Philharmoniker minca stojí 36 eur a strieborné zliadky, napríklad 1 kg, stojí 1150 eur. Potom tu máme aj zlaté tabulky alebo strieborné tabulky. To sú také veľké zliadky, ktoré sú vyfrézované. Viete si z toho tak odlomiť taký malý zliatok a vlastne použiť to na nejakú zmenu, keď potrebujete zmeniť tovar alebo tak v nejakej krízovej situácii. A vlastne nejakú jednouncovú veľkú mincu budete mať rozdelenú napríklad 30 gramov do rôznych 31 gramoviek. A vlastne taká 10 x 1 gram, takže taká 10 gramová tabulka stojí 900 eur. A tam je len problém, že dosť tam preplatíte na cene, lebo nejaká taká 10 gramová tehlička, ak to tu mám, stojí napríklad 847 eur normálna tehla, ale za takúto zlatú tehličku vlastne zaplatíte o 50 eur viacej, tak ten spread tam môže byť, neviem, 6-7%, je to drahšie. To už je na vás, čo vám viacej vyhovuje. A čo ešte by som k tomu mohol povedať, je, že je dobre si zo začiatku spraviť skorej kombináciu nejakých rôznych zliadkov, aj zo striebra, aj zo zlata. A má to tak skombinované, že jednu časť budete mať naozaj len nejakú investičnú časť, že to budete držať a keď sa vám to nejako zhodnotí, tak nejakú časť predáte a presuniete do akcií alebo do nehnuteľnosti alebo s tým budete nejako manipulovať a jednu časť si tak namixujete, aby keď príde nejaká zlá situácia alebo nebodaj vojna alebo nejaké iné situácie, tak aby ste mali rôzne veľkosti, gramáže, mincí, ktoré viete potom zmeniť za tovar alebo nejaké služby. Čaute, tak sme prešli k vani, kde sa otužujeme a celkom ma to prekvapilo, lebo už ani nesnežilo doteraz, ale už sa tu vytvoril fakt, že veľký ľad. Ale že ty kokos. Oh my god, ale že fakt, že veľký. To musíme vyhádzať, lebo s týmto... Tak to je extrém. Tak dneska, keď do toho namočím riť, tak to bude... Urojme, efekt. Paráda. Normálne jak sklo. Počkaj, pozrite. Tak, zoberieme takýto väčší trochu. Wow. Nebolo to úžasné? Jak malé dieťa sa cíti úplne extrémne dobre. Dobre, fajn. Toto vyháčame. Ježišmarja. Ešte tu je niečo? To studí. Koľko to má teraz stupňov? Strašne to studí. Ja som nebol asi už 2 týždne v tej vode. A teraz to je menej... Dobre, je to, že 2 stupne. Aj tak je to studené. Či sú tam 2 stupne alebo 1, to je úplne jedno. Je studené to tak či onak. Bude to trošku dlhšie video. Jaj, ale radšej to spravíme takto, lebo v tej vode sa fakt nedá vyprávať. Rád by som spravil nejaký kľudne. Môžeme dať niekedy fakt, že krátke otázky alebo takto, ale veľmi ťažko sa vypráva vo vode, keď sa kúpete minimálne v 1 stupňovej. Keď bude 14 stupňov alebo proste viac, tak môžeme... No, budem vám niečo hovoriť aj v tej vode a môžeme dať nejaký ten talk, ale určite v takýchto podmienkach určite nie. No dobré, ešte tu vyhádžeme zo pár vecí. No, keby som bol na jazere, tak by sa mi to fakt nechcelo búrať, ten ľad. Som rád, že to mám aspoň takto, mám to tak zjednodušené. No dobre, to už je nič. No nič. Je to dosť studené, to je jedno. Tak, dobre. To akurát. Warm-up som si dal doma,
čajík máme pripravený, takže môžeme tam ísť. Neviem, koľko tam budem, chcel by som minimálne 30 sekúnd, fakt dlho som to zase nerobil. Takže preháňať to určite nebudem a to radím aj vám, preháňať to nie je zdravé. Takže poďme na to. Nejak nájsť v sebe tú motiváciu ísť do toho. A ešte, čo tak by som dodal, s hudbou to je oveľa lepšie, keď to robíte, no ale keď sa mi natáča video, tak tú hudbu tam reálne budete počuť vy, ale ja nie. Bohužiaľ. Dobre. Potom asistentka povedz mi, že aspoň 30 sekúnd cirka, aby som vedel stadiaľ výjsť. Tridsať sekúnd. Dáme to do minúty a potom dáme koniec. No, po dlhom čase úplne bohate stačí. Je 26.12. To vlastne bude počuť na začiatku videa, ale akože dneska musím povedať, že tá studená voda je fakt studená. Minimálne aspoň pre mňa. Pre niekoho môže byť -2, povie si, že je super, ale pre mňa nie. No, snáď budeme zdraví, keď to robíme. Minúta. Dobre. Už máme minútku. Takže z toho vylezem. A ideme sa domov zohriať, dáme si warm-up. Ďakujem, že ste pozerali toto video. A ešte vám niečo poviem k tomu za chvíľku. Zatiaľ. Môžeš tu vypnúť. Toto bolo všetko k tomuto videu. Ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali toto celé video a nech sa vám investovanie darí a vidíme sa na budúce. Čaute.